Ahoj, drahí priatelia, ja vás vítam v Eminom svete výkladov. Moje meno je Ema a budem vás prevádzať mesačným výkladom pre znamenie Baran a Lev. Tento mesačný výklad bude obsahovať výklad na lásku pre zadaných a nezadaných, výklad na prácu pre zamestnaných, nezamestnaných a dokonca aj živnostníkov. Pozrieme sa na zdravie, nejaký krátky vzkaz od archaniela Rafaela, no a v neposlednej rade sa pozrieme na to, čo ide danému znameniu do života v mesiaci apríl. Takže začnime levom a pozrieme sa na lásku pre zadaného leva. Leva? Nema je levka. Zadaný levy, vám tu ide mnohým, neviem, či mnohým, či jednému páru, ide vám tu naplnenie vzťahu, čiže svadba. Máme tu takú tú neskrotnú túžbu potom už naplniť ten vzťah. Nebojte sa, ono všetko príde v správny čas, dobre? Nebojte sa ani toho, že váš partner vás neľúbi, alebo čokoľvek, čo tam také, hej, máte možno takúto myšlienku, všetko je tak, ako má byť, len niektoré veci proste trvajú, stagnujú, lebo to má nejaký vyšší dôvod, dobre? Ale všetko dobre dopadne, nemusíte mať strach. A my sa pozrieme na levov, ktorí sú nezadaní. Čo môžu očakávať nezadaní levy v láske? Takže, drahí levíci, ktorí ste nezadaní, dávajte si pozor, aby vám nejakým spôsobom nerobili prekážky v milostnom živote rodičia alebo ľudia, ktorými sa vy nechávate ovplyvňovať. Dobre? Dávajte si na to pozor, aby ste sa vy riadili svojim rozumom a svojim srdcom a nenechávali rozhodovať za vás druhých ľudí v oblasti vašich citov, vašej lásky. Dobre, s kým budete, s kým nebudete, vyberajte si vy sami za seba. Niekedy tí ľudia, ktorí vám akože radia to najlepšie, vám radia to najhoršie. Na toto buďte obozretní, dobre? A ideme sa pozrieť na prácu pre zamestnaných levov, čo môžu očakávať v mesiaci apríl. No. Tak, v mesiaci apríl si dávajte pozor na to, na nejakého kolegu v práci, ktorý na vás žiarli, ktorý vám nepraje, ktorý sa bude snažiť vám nejakým spôsobom podkopať nohy, áno, aby ste nejak vám tam uškodiť, ubližiť v tej práci, áno, stiahnuť vás troška nižšie, možno aj z nejakej vyššej pozície, takže tam buďte obozretní, drahí levici, a pozrieme sa na levov, ktorí sú nezamestnaní. Nezamestnaný. Mám tu vzkaz pre nejakú ženu. Levá. Mám tu vzkaz pre ženu v levovi a to, pokiaľ sa snažíš vybudovať si prácu z domu, ideš zlým smerom, robíš niečo zle. Vráť sa na úplný začiatok a začni od znova, lebo toto, čo si začala a máš pocit, že to ideš ukončiť teraz v apríli, aby si mohla si niečo rozbehnúť, otvoriť, omyl, chyba, nevíde ti to. Dávaj si veľký pozor, aby si nemala oči preplač, aby sa ti vôbec vrátili tvoje investície, pretože si niečo urobila veľmi, veľmi, veľmi fatálne zle. Takže vráť sa na samý začiatok a poď od znova a tentokrát lepšie a vyjde ti to, dobre? Lebo teraz ti to fakt nevyjde. A pozrieme sa na živnostníkov levov.
No, vy sa tu budete naďalej, niektorí z vás, komu ide toto posolstvo, naťahovať. Vy sa tu budete naďalej naťahovať o nejaký spor, ktorý riešite, pracovný. Áno, či vám už niekto nevyplatil, napríklad odrobené hodiny, povedzme to tak, áno. Či vám už niekto nevyplatil zákazku, alebo čokoľvek sa tam dialo, máte nejaké potyčky s niekým, tento mesiac, apríl sa to bude doriešovať a riešiť. Ostáva to stále, bohužiaľ, v konflikte a v hádke. Nezaručujem vám dobrý koniec tohto konfliktu. Tak fajn. Toľko pre levov živnostníkov. No a pozrieme sa ešte na zdravičko pre leva. Použite svoje prirodzené liečiteľské schopnosti. Poďakujte za jasné vedenie, povzbudenie a podporu vo vašej práci liečiteľstva. Drahí levi, takýto vzkaz pre vás od archaniela Rafaela a ideme sa pozrieť na to, čo ide levom do života v mesiaci apríl. A na to, aby ste dosiahli svoje šťastie, potrebujete prejsť ešte určitými úskoliami vo vašom živote. A až potom vás čaká taký ten zázračný prameň tej hojnosti a toho šťastia a tých cieľov, ktoré ste si vy vysnívali a ktoré chcete dosiahnuť. Ešte je pred vami, pred niektorými dlhá cesta a pred inými posledná a najťažšia skúška. Takže ja vám budem držať na tej ceste palce. Želám vám dobrý štart do nového mesiaca. Vykročte tou pravou správnou nohou doň. Nech sa vám darí, všetko dobré. Lúči sa s vami Ema. A zapíšeme si čas. Máme 7:24. A pozrieme sa rovno na znamenie Baran. Dobre, takže poďme sa pozrieť na lásku pre barána, ktorý je zadaný. Čo môže očakávať v mesiaci apríl barán? A barán tu bude riešiť spory a problémy, ktoré spôsobila vo vzťahu akási tretia osoba. Takže držím palce, drahý baránik, pevné nervy a ideme sa pozrieť na nezadaných baránov. Nezadaným baránom sem ide naplnenie vzťahu, nový vzťah, solidný, s pevnými základmi, veľmi šťastný. Už ste v nejakej tej nejakej sfére tej super komunikácie, všetko akože ide a klape a je to, má to taký jemný a hladký priebeh. Ono v mesiaci apríl sa to završí a naplní tento vzťah, takže tešte sa, baráni nezadaní. A ideme sa pozrieť teraz na prácu pre baranov, ktorí sú zamestnaní. No, zamestnaní baráni budú mať šťastie v práci, bude sa vám tam dariť, prichádza možno ešte nejaká nová, lepšia ponuka od tej, ktorú máte momentálne, čiže prichádza možno ešte nové nejaké ponúknutie pracovného miesta alebo povýšenie vás v práci. Budete veľmi spokojní. A ideme sa pozrieť na baránov, ktorí sú nezamestnaní. Nezamestnaným baránom ide dar v podobe novej práce. Dávajte si pozor na okolie, ktoré vám túto prácu bude závidieť. A máme tu ešte baránov živnostníkov. Máme tu baránov živnostníkov. A pozrieme sa na baránov živnostníkov. Baráni živnostníci, takisto vám ide dar požehnanie vo vašej pracovnej sfére, prichádza nejaká nová zákazka, pozor na to.
od koho tá nová pracovná zákazka prichádza, pretože môže prichádzať od človeka, ktorý nie je dvakrát solidný a môže vás obrať buď to o peniaze, o materiál, o čokoľvek. Buďte obozretní, s kým idete do tej práce, dobre, alebo na svojich kolegov, na svojich zamestnancov a tak ďalej a tak ďalej. Dávajte si pozor pri tej novej pracovnej ponuke, inak tá pracovná ponuka bude vyzerať veľmi, veľmi perspektívne, finančne, neskutočne dobre a určite ju budete chcieť prijať, len buďte obozretní. Takže toľko k práci pre levov a ideme sa pozrieť na zdravie. Takisto tu mám skaz od archaniela Rafaela pre leva. A vyšli nám dve karty. Vyhnite sa alergenom, drahí levi, a skúste život bez kofeínu. Skúste to, vy, ktorí to potrebujete. No, a ďalej sa pozrieme. Ďalej sa pozrieme na... Tak nevieš. Jak sa nadstavíš, tak budeš. Keď si povieš, že nevieš, tak nevieš. Keď si povieš, že vieš, že to zvládneš, tak to zvládneš. Vyber si. Život je pred tebou. No vidíš to. Takže ideme sa pozrieť na to, čo vás čaká v mesiaci apríl, čo vám ide do života. Poďme na to. OK. Drahí levi, dávajte si pozor na to, svoje ego. Skúste sa zamyslieť, či vo svojom živote počúvate svoje ego alebo svoju intuíciu. Lebo pokiaľ počúvate svoje ego, tak vás bude oddialovať od toho, po čom v skutočnosti túžite. Pokiaľ počúvate svoju intuíciu, robíte správne, pretože vás prinesie k tomu šťastiu, ktoré hľadáte, k tomu naplneniu, k tomu, po čom vy túžite. Pomaly, ale iste sa začínate spamätávať z nejakých vecí, ktoré vás ťažili, zaťažovali a ktoré vám brali energiu. Prichádza nový začiatok. Len si dávajte pozor na to, či ste ovplyvňovaní svojou intuíciou alebo svojim egom. Takže takýto vzkaz odo mňa pre vás. Teším sa na vás niekedy na budúce. Želám vám všetko dobré do nového mesiaca a lúči sa s vami vaša Ema. Majte sa krásne.